Bratislava je preplnená autami, na to upozorňujú odborníci a aj bežní ľudia už dávno. Mali by sme viac používať MHD, no mnohým sa nechce, je podľa nich nie veľmi pohodlná a nepresná. Dopravný podnik ale prišiel s projektom, ktorý má ľudí motivovať viac využívať verejnú dopravu. A kým? Povieme si už o chvíľu. Chce sa vám trochu si predvianočne pocestovať? Dáme vám zo pár tipov na návštevu Moravy. V hosťovskom kresle vyspovedáme starostu Záhorskej Bystrice Jozefa Krúpu. Nerušené sledovanie. Väčší komfort, bezpečnosť či čistota vozidiel MHD a zastávok. To sú ciele, na ktorých dlhodobo pracuje dopravný podnik Bratislava. Novinkou je napríklad duálny systém čistenia vozidiel. Dopravcu čaká tiež investovanie do električkových radiál. Viac ľudí by do vozidiel MHD mali prilákať napríklad čistejšie vozidlá. Dopravný podnik Bratislava od začiatku budúceho roka pripravuje duálny systém čistenia vozidiel. Ide o zvýšenú zodpovednosť za vyčistenie trvalo pridelenej posádke. Väčšiu pozornosť dopravca venuje aj frekventovaným zastávkam. Hovorili sme o tom, že na zastávkach sa bude cyklicky dvojnásobne viacej čistiť ako doteraz a stojíme práve na také jednej zastávke, kde sa dvakrát do dňa čistí zastávka a stojíme práve na Trnavskom mýte, pretože tu na budúci rok bude prebiehať veľká rekonštrukcia a celý tento priestor bude vynovený a Bratislava dostane jeden pekný verejný priestor. Zo zastávok by sa mali vytratiť staré a špinavé koše. V spolupráci s mestom začína dopravný podnik na zastávkach postupne osádzať nové. Tie budú napríklad na Trnavskom mýte, Kamennom námestí, Malej scéne, Farského, Zochovej či moste Slovenského národného povstania. A do jary budúceho roku Bratislava dostane 300 nových odpadkových košov. Tie opatrenia, ktoré boli zmieňované, či už do čistoty zastávok alebo do údržby trati, ste iste v priebehu roka zaregistrovali. Podnikli sme napríklad brúsenie trati, ktoré vlastne znamenali skvalitnenie električkovej prepravy. Chceme sa teda naďalej usilovať, aby tá atraktivita cez komfort, bezpečnosť pútala stále väčšiu pozornosť. V pláne je investícia do električkových radiál opraviť sama Karloveská a Dúbravská. Postupne sa bude pripravovať oprava Ružinovskej a Vajnorskej radiály. Pracovať sa bude aj na predĺžení električkovej trate v Petržalke. Práve tento ekologický typ dopravy sa ukázal ako dobrá cesta na pritiahnutie nových cestujúcich. Napríklad zavedením električky do Petržalky nám narastol počet cestujúcich len za tých pár mesiacov o 1 milión. Za nemalý pokrok považujem aj to, že hoď sa stále ešte v dnešnej dobe potýkame s problémom zabezpečenia dostatku vodičov, tak v priebehu roka nám počet vodičov narastol nám o 52, čo teda nie je až také zanedbateľné číslo. Budeme radi, keď stále sa nám bude dariť vytvárať atraktívne prostredie, aby sme získali nových kolegov, ktorým samozrejme sme ochotní poskytovať vzdelanie, doplňanie ich kvalifikácie. Po nových električkách a trolejbusoch je na rade výmena starého vozidlového parku autobusov, ktorý je v zlom stave. Dopravný podnik sa aktuálne uchádza o podporu v mestskom zastupiteľstve. Prvorada bola, aby dochádzalo k plynulému a udržateľnej obnove autobusového parku, čo znamená pri jeho rozsahu v dnešnom 453 vozidiel, povedzme, tak vyžaduje pri 10-ročnom držaní v prevádzke autobusu obnovu rádové 40 až 50 vozidiel ročne. Nákup nových autobusov by kryl dvojročnú potrebu pravidelnej obmeny staršieho vozidlového parku. V tomto roku podnik žiadny nákup nerealizoval. Dokopy by malo pribudnúť 88 nových autobusov. Dopravca chce ich nákup financovať prostredníctvom dlhodobého úveru vo výške 24 miliónov eur. To, či sa tak stane na budúci rok, rozhodnú v decembri mestskí poslanci, ktorí návrh na nákup autobusov preložili z novembrového rokovania. Niektorým poslancom totiž nevyhovovala predložená štruktúra vozidiel.
Zástupcovia Bratislavského samosprávneho kraja slávnostne otvorili náučný prírodopisný chodník Čierna voda v Bernolákove. Začína sa v parčíku na Topoľovom rade v obci a je na ňom niekoľko tabúl s informáciami a farebnou obrazovou prílohou. Vznikli v spolupráci s Prírodovedeckou fakultou Univerzity Komenského v Bratislave. Návštevníci náučného prírodopisného chodníka sa tak viac dozvedia o flóre a faune v tejto lokalite, ale aj o vzácnych druhoch rastlín a drevín, ktoré sa vyskytujú v ostatných častiach obce. Spoločnosť Odvoz a likvidácia odpadu pripravila pilotný projekt polopodzemných kontajnerov. Odštartovať ho chce na jar budúceho roka. Vytipované sú zatiaľ 4 lokality, a to na Šancovej, Budatínskej, Žižkovej a Stavbárskej ulici. Polopodzemnými kontajnermi sa má šetriť verejný priestor, pretože zaberajú 4 až 5 krát menšiu plochu v porovnaní s konvenčnými nádobami na odpad. Celkovo pribudne v 4 spomínaných lokalitách 28 takýchto kontajnerov, ktoré budú určené pre zmesový, komunálny aj triedený odpad. Chorvátske rameno sa pri budovaní druhej etapy električkovej trate v Petržalke Bosáková-Janíkov dvor prekladať nebude. Spracovatelia zámeru zapracovali pripomienky verejnosti, ktoré predstavili na verejnom prerokovaní. Doplnený projekt obsahuje cyklotrasy na miesto štvorprúdovej komunikácie, zatrávnenú trať električky či plne integrované zastávky. Pokračujúca električková trať v Petržalke by sa mala začať stavať v roku 2018 a s jej dokončením sa ráta o 2 roky neskôr. Bude mať dĺžku 3,78 km a nadviaže na prvú etapu, ktorá vedie zo Šafárikovho námestia cez Starý most. Zveľaďovanie mestskej časti, rozširovanie kapacity škôlky, cyklistický chodník až do Stupavy. To je len niečo z toho, čo mal v predvolebnom programe starosta Záhorskej Bystrice Jozef Krúpa. Čo si môže v polovici volebného obdobia odčiarknúť ako splnený sľub a čo ešte čaká? Vítam u nás Jozefa Krúpu. Pekný deň. Pán starosta, vy ste kandidovali v tom roku 2010 už po druhý raz. Keby ste mali zhodnotiť volebné obdobie prvé a teraz toto druhé, v čom sa líši? Je to možno náročnejšie alebo naopak jednoduchšie? Už ste úplne dokonale zorientovaní? Myslím si, že nie je podstatné, že koľko človek niečo robí, ale otázka, ako to robí, že či má chuť to robiť a za akým elánom to robí. Ja môžem povedať, tak ako prvé volebné obdobie, tak aj druhé volebné obdobie som mal takýto volebný program, ktorý mám u seba v kancelárii, priamo nad stolom, takisto aj na sekretariáte dievčatá, a proste každý deň je človek vlastne v kontakte s tým, čo urobí. Čiže nejde o to, že ako dlho, ale ako. A je to možno teraz jednoduchšie, a teraz sa pritom naozaj čisto z praktického hľadiska, pretože mnohí idú s dobrými úmyslami do samosprávy alebo vôbec do iných volených funkcií a potom tam narazia, zistia, že to, čo kritizovali, sa možno nedá tak jednoducho zrealizovať alebo opraviť, ako si mysleli. Je to už teraz možno jednoduchšie? Viete, ono niekto povedal, že cieľ je cesta. To znamená, tá cesta nie je nikdy jednoduchá. Keď chceme niečo dosiahnuť, by bolo naivné, že je to proste jednoduché. To znamená, keby neboli prekážky, tak by mohol byť starostom každý, alebo každý vo svojom živote by bol úspešný. Čiže ja to považujem tak, že problémy sú na to, aby sme ich prekonávali, a ja mám energiu a chuť ich stále naďalej prekonávať. A pevne verím, že sa to darí a že to ľudia aj tak hodnotia. Úplne na tej najvyššej priečke vášho volebného programu ste mali záležitosti týkajúce sa školstva, teda školy, škôlky. Znamená to teda, že Záhorská Bystrica má to šťastie, že nestarne a pribúda vám detí? Je toto problematika, ktorú treba riešiť ako prvú? Záhorská Bystrica patrí k najrozvíjajúcejším sa mestským častiam v rámci Bratislavy, aby som povedal, aj vekovo najmladšia. Súvisí to s tým, že sa v Záhorskej Bystrici dobre žije, lebo nič iné si neviem predstaviť, čo by tých ľudí tam ťahalo. To znamená pekné prostredie, som presvedčený o tom, aj dobrá organizácia samosprávy alebo toho okolia. A samozrejme, škôlka je to priorita, následne školstvo. Darí sa nám v prvom volebnom období sme obnovovali, revitalizovali, vymieniali okná, robili nové triedy alebo obmieniali nové triedy. Druhá etapa samozrejme v tomto volebnom období je prvotne zväčšiť kapacitu.
V súčasnosti prebieha projekt, prvá etapa rozšírenia. Mala by byť čoskoro hotová a máme už aj stavebné povolenie na druhú etapu rozšírenia škôlky o ďalšie dve triedy. V súčasnosti je to o jednu triedu a pevne verím, že sa nám to podarí. Pokiaľ ide o základnú školu, tak samozrejme následne zo škôlky idú deti do školy a v súčasnosti je tam takmer 400 detí a budeme potrebovať o 2-3 roky možno 460, to znamená ďalšie 3 až 4 triedy. Do konca roka bude pripravený projekt na rozšírenie aj základnej školy, ktorý bude v prvej etape počítať s 5 triedami navyše a v ďalšej etape s ďalšími 5, čiže v celkovej miere o 10 tried základnej škole viac. Pokiaľ ide o tie škôlky, a teda o tú škôlku, ak dokončíte túto časť rekonštrukcie a potom aj tú druhú, už to bude úplne dostačujúce, alebo ešte budete musieť hľadať niekde ďalšie kapacity, možnosti, pretože povedzme tých detí príbuda až tak takým veľmi významným tempom. Viete, deti je viac, sú to odrazom lásky a dobrého života. V rámci kapacít mestskej časti to bude maximum, čo sme schopní urobiť. Pretože z hľadiska priestorov a pozemkov, ktoré máme a budov, ktoré dokážeme ďalej rozšíriť, tak to bude maximum. To znamená, v priebehu toho ďalšieho roka by sme sa mali dostať z hľadiska materskej škôlky na maximum. Samozrejme, tie potreby budú určite väčšie, ale budeme musieť hľadať nové pozemky a nové možnosti, ako ďalej veci, ďalej škôlku rozšíriť. Tú školu, keď zrealizujete projekt, ktorý o chvíľočku teda budete riešiť, bude to, stihnete to v tom čase, keď už tých detí naozaj bude o 60 viac? Budú mať kde chodiť všetky deti zo Záhorskej Bystrice? Momentálne stíhame a ja urobím všetko preto, aby sme stihli, aby sme každého, kto bude chcieť ísť zo Záhorskej Bystrice do základnej školy, čo je mimochodom našou povinnosťou, aby sme uspokojili. Ako je to s ďalšími záležitosťami, pokiaľ ide o mladé rodiny a najmä ich detí? Ako ste na tom s ihriskami, športoviskami? Pribúdajú nejaké nové? Kapacitne tie, ktoré máme a sú v kompetencii mestskej časti, sa snažíme udržiavať a obnovovať ich. Pokiaľ ide o nové rozvíjajúce sa, takéto detské ihriska alebo parky, tie sú väčšine v kompetencii prichádzajúcich developerov, ktorí predkladajú návrhy a majú aj v podmienujúcich investíciách takéto veci. To sa nám tiež darí hlavne u tých väčších projektov doplňať. My sme radi, že tie existujúce detské ihriska, ktoré máme, sa nám darí udržovať v takom stave, aby boli ľudia spokojní. Chceli ste vybudovať viacúčelovú športovú halu. V akom štádiu je táto záležitosť? Viacúčelová športová hala má vlastne nahradiť existujúcu telocvičňu. Je to vlastne taký ďalší projekt, ktorý sa týka rozširovania tých voľnočasových aktivít, ale takisto aj základnej telesnej výchovy pre našich žiakov. Projekt športovej haly je hotový, je dokonca vysúťažený. Máme to nejakým spôsobom zahrnuté ako úver aj v rozpočte, ale keďže chýbajú niektoré peniaze, takže ešte čakáme so samotnou realizáciou. Ale projekt je pripravený, vysúťažený. Keď všetko pôjde podľa mojich predstav, tak budúci rok by sme mali začať s výstavbou športovej haly. A potom by mohla byť kedy dokončená? No, budeme radi, aby v priebehu ďalšieho roka, to znamená v polke roka 2018, tak rádovo vychádza termín stavby na jeden rok. Takže minimálne do konca vášho volebného obdobia by to mohlo byť. Ja som presvedčený, že poslanci, tak ako predtým podporili tento projekt a túto stavbu, že takisto sa nám to podarí a bude to jedna z takých tých splnených vecí, ktoré budeme môcť nejakým spôsobom povedať. Áno, podarilo sa. Ľudia, keď počujú slovo developer, mnohí bratislavčania, tak im častokrát až vlasy dubkom stávajú, pretože nie všetci developeri sú korektní a nesprávajú sa úplne korektne všade v Bratislave. Vy máte aké skúsenosti v mestskej časti, keďže ste spomenuli, že isté záležitosti musia riešiť developeri? Ako vychádzate so stavebníkmi? Musím povedať, že tie najväčšie developerské projekty, ktoré niekedy teraz začínajú vyrastať, ako by som povedal, ako z vody, tak mali určite nejaké latentné štádium toho predchádzajúceho obdobia, keďže bola tzv. Kríza. Oni mnohé, alebo väčšina z tých najväčších boli povolené ešte v rokoch 2008-2009 za obdobia, keď som nebol starosta, ale to dávam iba do pozornosti. Momentálne tie projekty boli schválené, odsúhlasené, teraz sa začali realizovať, čiže tam je už ťažko od tých developerov, nazvem to niečo, požadovať alebo vyžadovať, pretože mali tie veci už odsúhlasené. V každom prípade tá komunikácia z našej strany
sa snaží byť taká, aby boli prínosom. Aby boli prínosom pre mestskú časť. Tie existujúce nové projekty, tak sú vždycky podmieňujúce investície, ako som už hovoril, niektoré parky, alebo tie detské ihriská, alebo úpravy ciest, alebo stavba nových chodníkov sa nám darí po korektných vzťahoch nejakým spôsobom tých developerov požiadať, aby tieto veci realizovali. No ale na stole je poplatok za rozvoj, takže ten vlastne jednoznačne stanoví vlastne povinnosť developera prispieť finančne do rozpočtu mestskej časti alebo obce, takže ten čo skoro bude jednoznačne toto pravidlo nejakým spôsobom uzavre. Každopádne ale nie je to len o tom, že developeri by boli zlí, asi tá samospráva má isté možnosti, ktoré nie všade využívajú starostovia. Môžeme to aj tak povedať? Developer je človek, ktorý alebo firma, ktorá realizuje v zmysle zákona nejaký svoj projekt na území. Ona musí splniť územný plán zóny a všetky ostatné záležitosti, aby dostala stavebné povolenie. To znamená, každý projekt, ktorý sa realizuje, je v zmysle zákonov prijatých samosprávou. A dostaneme sa na ten začiatok. Nie vždycky tá samospráva možno stanoví pravidlá, či už územný plán alebo územný plán zóny tak, ktorý sa väčšine ľudí páči. Ja môžem povedať z tohto pohľadu napríklad mestské časti, či už ako napríklad Záhorská Bystrica, keď mnohé niektoré projekty ľuďom sa nepozdávajú, že prečo také byty alebo štvorposchodové domy. No ja odpovedám jednoducho, pretože územný plán schvaľujú poslanci hlavného mesta. To znamená, v súčasnosti súčasný územný plán bol schválený v roku 2007. Máme rok 2016, čo skoro 2017 a stále nám platí územný plán z roku 2007. To znamená, poslanci, ktorých bolo vtedy, mám pocit, 90, rozhodli to, čo sa bude stavať v Záhorskej Bystrici. A my to musíme svojím spôsobom akceptovať. Voči tomu sa ťažko brojí. Čiže oni vychádzajú z pravidiel, ktoré niekto stanovil. Je na pozícii nás, komunálnych politikov, aby tieto pravidlá dali tak, nastavili, aby boli s nimi ľudia spokojní. Má sa pripravovať teraz nový územný plán, tak verím, že budete mať do toho, čo povedať aj vy. Ono, pripomienky samozrejme sú, sa zapracovávajú. Ja pevne verím, že výsledný územný plán čoskoro uzre svetlo sveta. Vráťme sa do Záhorskej Bystrice. Máte to šťastie, že Záhorská Bystrica nestarne, naopak. Napriek tomu máte tam isto aj seniorov. Aký máte sociálny program pre nich? Sociálny program podporujeme samozrejme klub dôchodcov. Máme zriadený tzv. Senior taxi. To je takmer bezplatná služba pre ľudí, ktorí sú v seniorskom veku, v dôchodcovskom veku alebo ktorí sú zdravotne postihnutí, ktorých vozíme v rámci Záhorskej Bystrice či už k lekárovi alebo takisto do Bratislavy za lekármi. Táto služba je spoplatňovaná vyslovene symbolicky. To znamená, takouto formou sa snažíme nejakým spôsobom, alebo je to také niečo viac ako bežný sociálny program. Máme pediatra, zubára, všeobecnú lekárku, ktorí spĺňajú tie základné atribúty v zmysle poskytovania zdravotnej starostlivosti. Doprava je problémom asi všetkých mestských častí v Bratislave. Ako je na tom Záhorská Bystrica? Čo môžete vôbec robiť preto, aby ľudia nestávali v kolónach? Doprava má dve polohy. Jedna je to otázka komunikácie alebo tých ľudí, čo idú do mesta alebo za svojím prácom vlastným motorovým vozidlom. Ja som veľmi rád, že sa podarilo v minulosti za mňa urobiť dva kruhové objazdy, ktoré veľmi splynulili a zvýšili bezpečnosť v rámci Záhorskej Bystrice. Takisto je pripravený projekt vybudovania štvorpruhu medzi Lamačom a Záhorskou Bystricou, ktorý počíta aj s vystavením cyklotrasy. Pokiaľ to je tá strana pre tých, čo chodia autom. Samozrejme, treba počítať s tým, že Záhorská Bystrica je nejakým spôsobom aj prejazdová mestská časť, kde prechádzajú ľudia zo Stupavy, z Marianky, z Borinky. A tým pádom aj títo ľudia prechádzajú cez Záhorskú Bystricu, čiže vytvárajú nejakým spôsobom tlak na dopravu alebo na záťaž v rámci Záhorskej Bystrice. Snažím sa a pevne verím, že sa mi to podarí. Hovoril som už s terajším pánom ministrom Arpadom Eršekom o tom, aby sa nespoplatnila časť alebo vyňala zo spoplatnenia časť diaľnice medzi vjazdom do Lamača, jak sa ide ku krematóriu, až tým vjazdom, jak sa ide na Stupavu, čo by mohlo čiastočne pomôcť odľahčiť tento trafik pre ľudia chodiaci autom. Ďalší veľký problém je však samotná mestská hromadná doprava. Záhorská Bystrica dlhodobo má jeden autobus, ktorý chodí do
spája vlastne mestskú časť s centrom mesta. Pritom od roku 1998 doteraz, čiže za takmer 20 rokov, sa počet obyvateľov takmer zdvojnásobil. Navyše, v priebehu nás budúcich 1-2 rokov bude počet obyvateľov minimálne o 1500 až 2000 obyvateľov viac, čiže je nevyhnutné. A už viac rokov, a hlavne v tomto volebnom období, píšem a žiadam pána primátora a takisto aj dopravný podnik o nevyhnutnosti zaviesť ďalší spoj medzi Záhorskou Bystricou a centrom mesta, aby súčasná 37-čka zostala v pôvodnej trase a nový spoj by išiel smerom cez Dúbravku, kde by došlo vlastne napojenie na električkovú trať, pretože mnohé deti chodia tam hlavne do stredných škôl, na gymnázia a tá samotná doprava prestupovať cez Lamač je veľmi komplikovaná. Čiže toto je požiadavka, ktorá je naozaj, pretože dopravu rieši magistrát v kompetencii mesta, pána primátora a dopravného podniku, aby Bratislavčanom, ktorí žijú v Záhorskej Bystrice, tejto požiadavke vyhovel. Zatiaľ ako reagujú na tie vaše požiadavky, na tie tlaky? Viete, čo, zostáva to na tej prozaickej veci, že nie sú peniaze. A ja o tom hovorím, veď za cestovné sa platí. Tí ľudia odvádzajú dane z nehnuteľnosti, platia daň z príjmov fyzických osôb. To znamená, musia to vyriešiť. Mňa sa tiež niekto nepýtal, že či máme na to, aby sme urobili chodník alebo zveladili cestu. Proste som povedal, že to urobíme, je to potrebné, tak som tie financie našiel. Čiže hľadať odpoveď, že sa nedá, alebo nie sú financie, nie je odpoveď. To je o tom, buď to chcem robiť, alebo to nechcem robiť. Buď to viem robiť, alebo to neviem robiť. Skúste ešte stručne povedať na záver, čo považujete za také najväčšie víťazstva tohto volebného obdobia, čo sa vám podarilo zrealizovať a možno také tie najdôležitejšie výzvy na tie nasledujúce 2 roky. Stále existuje chuť niečo robiť. Vnímam ľudí, že sú naladení v Záhorskej Bystrice pozitívne. Vidím, že ľudia majú záujem stavať u nás a žiť v Záhorskej Bystrici, takže to je takéto odzrkadlenie toho, že Záhorská Bystrica je naozaj pekné miesto pre život. A samozrejme musíme zvyšovať kapacitu školy a škôlky. To sú tie priority a stále to sa nám darí takisto opravovať cesty a budovať nové cesty. A to je vlastne tá tendencia, ktorá je úlohou samosprávy. Ja som presvedčený o tom, že to je vlastne aj tá výzva plus doplniť teda tú dopravu. Vylepšiť dopravu. A keď musím pravdu povedať, už ani nejde o to, že zlepšiť, aby bolo lepšie, len aby nebolo horšie. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli do štúdia Televízie Bratislava. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Takto vyzerá polčas vládnutia v Záhorskej Bystrici. Našim hosťom bol jej starosta Jozef Krúpa. Chcete nakrátko zmeniť vzduch a oddychnúť si? Jednou z ideálnych možností pre Bratislavčanov sú Mikulov alebo Valtice. Sú pomerne blízko Bratislavy a rozhodne tam je čo vidieť. Vyskúšali sme za vás. Našou prvou zastávkou bola hlavná dominanta Mikulova. Je to krásny zámok, ktorý sa vypína na skale, ktorá je priamo v centre mesta. Jeho prehliadka uspokojí nielen milovníkov histórie, ale aj každého, kto si vie vychutnať staré maľby či maľovanú keramiku. Na obraze vidíme kardinála Františka Dietrichsteina, nejmladšího syna Adama z Dietrichsteina, který vlastně přichází na Mikulov jako kardinál František Dietrichstein a z Mikulova vytvoří skvostnou pozdně renesanční rezidenci se všemi okázalostmi, která teda k renesančnímu zámku patří. Kromě toho zde nechal zbudovat Svatou horu a založil tradici mariánských poutí v Mikulově. Nechýbali ani unikátne dobové šaty, ktoré sa zachovali vo výnimočne dobrom stave. Tento pláž byl součástí jejího pohřebního roucha a Markéta Františka umírá začátkem 17. století. A tak, jak jej vidíme ten pláž, tak se dochoval až do současnosti. Návštevníkov zaujíma aj tapisséria. Patrila k pôvodnému vybaveniu zámku. Je to paraván, který je zdobený zlatem a ornamentálními a orientálními motivy. Těch toho původního vybavení na zámku se příliš nedochovalo z toho důvodu, že v podstatě během první poloviny 20. století Dietrichsteinové spoustu vybavení odvezli do Vídně a v době druhé světové války zde byly archivy nacistů a potom také část vídeňské opery. V pivnici sme mali možnosť obdivovať obrovský sud. Naplnený bol dvakrát a svojmu účelu slúžil polovicu storočia.
Stojíme před dochovaným druhým největším renesančním sudem v Evropě. Jeho objem je 1014 hektolitrů vína a sloužil knížeti Maximiliánovi, který do něj nechal ukládat desátkové víno. Velký pijan to nebyl, chtěl mít pouze něco, co bude úplně odlišného od ostatních knížat. A to se mu podařilo, protože tak ohromný sud nikdo široko daleko neměl. Viděli jsme aj sud s mačkou. K tomu se viaže zaujímavá povera. Když vinař pustí do sklepa černou kočku a ta si lehne před některý ze sudů, tak v tom sudu je nejlepší víno z toho sklepa. Zde v zámeckém sklepě máme sud přímo s kočkou, takže zřejmě původní majitel sudu si do něj ukládal své nejlepší víno. Jestli je to pravda nebo není, to nikdo neví. K kaponke svätého Sebastiána vedie z tejto strany 14 zastavení. Znázorňujú umučenie a smrť Ježiša Krista. Naše kroky ďalej viedli do centra mesta, ktoré sa píši historickými budovami. Prechádzka mestom bola aj napriek chladnému vetru veľmi príjemná. Slováci majú vôbec veľmi radi české a moravské hrady a zámky a takéto poznávanie histórie. A druhý významný punkt je možno to, že je to veľmi blízko hraníc, takže je to vhodné na jednodenný výlet alebo víkendovku. A potom samotné mestečko Mikulov, ktoré je veľmi kompaktné, má príjemnú atmosféru a je tam čo vidieť. I okrem toho zámku sa dá ešte spustu iných atrakcií stretnúť. Z Mikulova sme odišli do zámku Valtice, kde sme navštívili barokové divadlo. To dýchalo dávnou atmosférou aj napriek tomu, že bolo zrekonštruované. Divadlo jako takové bylo původně postaveno v 18. století. Postupem času bylo bohužel kompletně zničeno, takže zůstaly pouze obvodové stěny. A podle dochovaných plánů, fotografií a inspirace z jiných podobných divadel bylo zrekonstruováno do dnešní podoby za pomoci fondů dotací z Evropské unie a tak, jak funguje, tak jak ho vidíte dneska. V této kněžací loži se dávalo panstvo. Dolu byla galeria prepodaných. Zo začiatku sa hrali obľúbené dobové opery. Divadlo je neustále v kontakte aj so súbormi, ktoré hrajú dobovú hudbu. Uvádíme takové opery dodnes. A tak, jak tady se můžeme podívat, tak divadlo fungovalo, takže tady vidíme přímo knížecí lóži, kde se dávalo samopanstvo dole a nahoře jsou potom prostory pro poddané. Samozřejmě fungovalo to tak, že pan kníže měl vzadu východ, takže mohl si přicházet, odcházet tak, jak se mu případně hodilo, líbilo. Takéto a podobné zájazdy organizuje Czech Tourist. Propaguje Česko jako destináciu cestovného ruchu. I keď už nie sme spoločná republika, tak veľa z nás má príbuzných starých rodičov alebo nejakých bratrancov, sestrenice v Čechách alebo Česi zasa na Slovensku. Takže žije to prirodzeným životom a nie je to niečo, čo by prišlo na oktrojované zvrchu. Spoločnú históriu Česká a Slovenska má zmysel vysvetľovať najmä mladej generácii. Tá si ju totiž logicky pamätať nemôže. Vysvetľovať tým mladým ľuďom, ktorí už majú ozaj otvorený celý svet a vedia jazyky a nevidia nejaký špeciálny dôvod, prečo by sa mali zaujímať o Česko, tak im vysvetliť, že čím sme si boli blízki a prečo by sme mali zostať blízki. Ak teda máte radi výlety, tieto miesta určite stoja za návštevu. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková. Bratislava je Bratislavou od februára 1919. Vedeli ste to? Monika Špakovská zo Strážskeho Áno. A tak od nás vyhrala knižku Alfa od Jacindy Wilderovej. Ak nemáte darček pre vaše deťurence, pustite sa s nami do ďalšej súťaže. Tento raz hráme o knižku Najkrajšie rozprávky Pavla Dobšinského. Divadlo Nová scéna sídli na Živnostenskej ulici a na Kolárovom námestí, odkiaľ je doň vchod. Viete, v akom slohu je postavený Živnostenský dom, ktorý je jednou z budov, v ktorej sídli? Píšte nám na súťaž @tvba.sk. Dovidenia.